Pán majiteľ klubu, nejako zhodnote tú jesennú časť, čo sa podarilo nielen po tej športovej stránke, ale možno aj po tej stránke rekonštrukcií a čo je v pláne ďalej? Dobrý deň. Teší ma, že sme sa dostali až pred začiatok jarného kola. Dostali sme sa potiaľto v zdraví. Dúfam, že sme sa pripravili na jarnú časť tak, ako to je potrebné a že to trápenie s tou vyrovnavou tabuľkou bude čo najmenšie a čo najskôr budeme sa nachádzať v pokojných vodách. Ja nebudem hodnotiť športovú stránku, na to tu mám aj športového riaditeľa, aj trénerov. Ja poviem k tomu, čo sme sa zaviazali a pred rokom takto na tlačovej konferencii, čo sme slúbili. Takže my sme začali s rekonštrukciou štadióna. Dnes sme pokročili o veľký krok. Sme asi v 70% rozpracovanosti južnej tribúny. Tam nás trošku zastavila zima, lebo chýbajú nám tam omietky a dlažby a obklady, čiže to bude mať rýchly proces. Máme a dotlačili sme do rýchlejšieho tempa dodávateľa prác v administratívnej budove a v tej časti budovy, kde sú šatne hráčov. Tie budeme mať do týždňa vlastne skompletované a pripravené na užívanie, tak aby sme nejako neobmedzovali chod tej druhej ligy a aj tie parametre, ktoré od nás vyžaduje tá súťaž a licenčný nejaký proces, tak aby to bolo. Takže chlapci sa už dnes asi tešia na to, že pôjdu úplne do nových priestorov. Tie šatne sa už vlastne zrekonštruovali podľa najnovších požiadaviek UEFA a Slovenského futbalového zväzu a spĺňajú tie najvyššie kritériá štadiónu kategórie 3. Čo nás čaká v jarných mesiacoch je, že nechceme obmedziť ani ľudí, ktorí budú chodiť na futbal, ani nechceme obmedziť a vybudovať tú stavenisko, ktoré z tohoto pekného štadióna spravia nejakú stavbu, ktorá by dehonestovala aj ten zápas alebo to pôsobenie na tom ihrisku. Takže my pripravujeme druhú etapu, ktorá by sa mala týkať parkovisk a začatia budovania nových tých štvrť tribún, ktoré tu budú severozápadnej a juhozápadnej tribúny. Dnes je to asi v takom štádiu, že voľne do konca apríla dostávame rozcvičovne a dokončíme tie šatne a mustiev aj hosťov, aj domácich. Chceli by sme, aby dodávateľia začali vyrábať tribúny, lebo to bude robiť dodávateľ mimo a tu príde iba montáž, čiže aby sme pripravili do letnej prestávky kvázi stavbu do takého štádia, že môžeme začať cez letnú prestávku s betonárskymi prácami a s tými, aby sme znova začali jesennú časť v čistom štadióne a v zimných mesiacoch a v prvom, druhom kvartáli roku 2020 štadión dobudovali. Ja tu musím spomenúť mesto. Mesto svoju časť projektu a spolúčasť na financovaní tých štátnych zdrojov splnilo. Za to sme kvázi vďační, že to bolo bezproblémové, že sme za to zveladili hlavne majetok, ktorý bol dlhodobo problém a to dotiahneme až po kolaudáciu tej južnej tribúny. Nové vedenie máme v meste. Trošku tá komunikácia bola slabšia, ale bolo to hlavne spôsobené tým, že nebol schválený rozpočet a všetky tieto následnosti, ktoré s tým boli spojené. Máme prísľub, že bude z hľadiska mládeže a z mládežníckeho futbalu všetko pokračovať tak, ako bolo. Tu sme si dali s mestom v minulosti záväzok, že mesto by sa malo hlavne starať o mládež a o mládežnícky futbal a ja by som sa mal postarať o druholigový tím a seniorský futbal. Toto zatiaľ platí, dúfam, že sa to nezmení a nový primátor, vedenie mesta, poslanci, že budú na to ďalej reflektovať tak, ako bolo. Možno príde k nejakým zmenám, sme na ne pripravení, nerobíme tu žiadne komploty, takže budeme pokračovať v tom, čo sme začali a dúfam, že to dotiahneme ďalej. Dnes,
keď poviem, máme plne zrekonštruovanú severnú tribúnu, kde je 1550 miest, 250 VIP miest, upravené zázemie v severnej tribúne a pripravených pred kolaudáciou máme 2200 miest na južnej tribúne. Čiže dnes sa môžeme pochváliť so štadiónom s kapacitou 3700 miest plus tie starých 680, ktoré boli v tom oblúku, ktoré budeme rekonštruovať. Takže toto na začiatok rekonštrukcií. Mládež zhodnotí športový riaditeľ Michal Kijačík a mužstvu a ich prípravu dajte otázky túto trénerom. Takže všetci sú kompetentní, sú na to určení a myslím, že robia dobrú robotu. Poviem vám to po 5. jarnom kole, či to je správne nastavené, alebo sa budeme potiť ku koncu, ale držíme sa toho, čo sme povedali. Chceme hrať čo najviac vlastnými odchovancami alebo s hráčmi, ktorých si momentálne vychovávame. Včera som si robil štatistiky zo všetkých členov, za ktoré sme zaplatili členské. Máme len 5 futbalistov, ktorí sú na 23 rokov. V kádri ich máme teraz 4. Beňo, Častulín, Jakubek, Pleva. Ostatní sú chlapci, ktorí buď sú odchovanci alebo prinavrátilci a všetci sú pod 23 rokov. To je naša filozofia. Verím to, že aj dnes to bolo vidieť, že sa tie výkony zlepšujú, že napredujeme. Uvidíme v majstrovských zápasoch, ako to funguje. To je za mňa asi na úvod všetko. Ja by som sa ešte predsa spýtal, 8. miesto po jesenej časti, 22 bodov. Ako to vnímate? Je to spokojnosť alebo je to realita? Sme 8. po 17 zápasoch, není to po polovici, predohrávali sme 2 zápasy. Dôležitý výsledok sme uhrali v Košiciach, kde sme v posledných minútach remizovali 1-1. Ja považujem za najdôležitejšie zápasy s tými mužstvami, ktoré sa s nami kvázi bijú o ten bod ako susedia. Čiže nebudem ich deliť na východoslovenské mužstva, na západoslovenské mužstva. Je vidieť, kde je dnes tá kvalita, ale popísalo sa veľa v tomto zimnom prestupovom období, bolo veľa transferov, ale my sa budeme držať toho, čo sme si naplánovali. To není plán, ktorý je na jeden pôrok, ako sa pýtate, ale ten plán sme vybudovali na najbližších 5 rokov. V prvom kole to bola záchrana, v druhom kole to bola stabilizácia, ale spravili sme 2 kroky v jednom roku, lebo sa nám podarilo postúpiť. Dnes sme tu ako žiadna šťuka, ale ako malá rybka, ktorá sem prišla fakt ako rýchlo chvácené mužstvo za jeden rok. Nezlakli sme sa tej súťaže, hrali sme parádne zápasy, veľa polčasov sme aj premrhali, nebolo to dobré, ale to je daň za to, že sme, alebo patríme medzi najmladšie mužstvá súťaži. Na to som hrdý a viem tolerovať a budem aj tolerovať tie výkyvy hráčov 18, 19, 20 ročných, ktorí nemajú toľko odkrútené na ihrisku ako tí skúsenejší. U nás je skúsenejší Roman Častulín, 34-ročný a po ňom až niekde ďaleko Maťo Jakubek, Dalibor Pleva. Neviem, čo je skúsenejší. Hovoríme o kvalite, o kvalitnom futbalistovi a tomu, čo sem nepatrí. Ten priestor tu má každý, rovnaký. A je na tréneroch, ako budujú káder a s čím pracujú. Do toho im ja nerozprávam. Dobre, ďakujem. Poprosím trénerov. Prvá otázka bude týkať sa tej jesenej časti. Z tej športovej hlavy sa to nejako zhodnotí, teda, že kde boli tie nedostatky, na čom treba ešte pracovať, a potom druhá otázka sa bude týkať už konkrétne zimnej prípravy, to znamená spokojnosť s tou prípravou, odohraté zápasy, aký hráč tam mali, neviem, ako si to rozdelíte. Tak ja sa vyjadrím k tej jesenej časti a celku k tomu účinkovaniu. A to 8. miesto, ja si myslím, že s tým môžeme byť v celku spokojní, len je tam problém v tej druhej lige, že vypadajú 4 mužstvá a 2 mužstvá môžu postúpiť, takže prakticky okrem 2 mužstiev, čo je Petr Žalka a Komárno, buď hrajú o postup, alebo 9 od Žiliny, počnúc hrajú všetci o záchranu.
pokiaľ sa tam niektoré veci nezmenia, že budú vypadať len 2 mužstvá, tak stále tam bude tento problém. Preto keby sme mali 22 bodov a vypadali by 2 manšafty, mohli by sme byť relatívne spokojní, ale takto nás čaká, to treba na rovinu povedať, že boj o záchranu, lebo hovorí, nemôže to nikto povedať od 7. miesta dole, že nebude mať so záchranou problémy. Ako tu bolo povedané, máme nejakú filozofiu s tým, že chceme tu dať priestor odchovancom, chceme dať priestor mladým hráčom a aj preto boli v zime len 2 odchody. Odišiel Martin Nečas, odišiel Andrej Zahraničný, takže odišli 2, dá sa povedať, cudzinci, pretože hovoríme luxus, aby cudzinci sedeli na lavičke, takže dáme radšej chlapcom šancu, ktorí prišli z dorastu alebo z blízkeho okolia. Prišiel Vaculík, ktorý je náš odchovanec, ktorý tu hrával od žiackého veku. Aj v dorasteneckom veku tu prišiel z dorastu, bol presunutý Lukáš Nosický a tým, že skončil aj z pracovných dôvodov brankár Zaďko, tak sme naspäť stiahli z Čiech Braňa Žilku, ktorý je takisto náš odchovanec. Takže to je, čo sa týka príchodov, odchodov. A hovorím, cieľ je jednoznačný. Čím skôr, aby sme boli zachránení, aby sme mohli hrať v kľude dobrý futbal. Myslím si, že v závere jesene sa nám to darilo a tie zápasy mali svoju kvalitu aj svoju úroveň. Bože, by som sa spýtal teda, už na tú zimnú prípravu, mali ste viacero kvalitných prípravných modelov, vyskúšali ste si široký káder, tak ako ste spokojní s tou prípravou, na čom treba pracovať, čo je ešte pred vami, prípadne čo ukázala tá príprava? Tak dobrý deň. Tak príprava bola dlhá, 8 týždňov. Na čo sme pracovali, tak pracovali sme hlavne samozrejme na kondičnej stránke, ja si myslím, že tam to je v poriadku. Čo sa týka nejakých slabín, alebo kde sme potrebovali, alebo čo sme potrebovali zlepšiť, tak to samozrejme máme problém v defenzíve. Dostávali sme veľa gólov, podľa mňa lacných gólov, to znamená, na tom sme sa snažili pracovať. Čo sa týka, čo ja som rád, z jednej strany, že bola dlhá príprava, že máme minimum zranených, že vlastne sa nám počas prípravy vyhýbali zranenia. Boli tam síce nejaké choroby, ale sme zdraví, takže to je asi to najpodstatnejšie. Odohrali sme 11 zápasov, 6 víťazstiev, 4 prehry, 1 remíza. Hrali sme s ligovými mužstvami, tí nás preverili, či to boli Zlaté Moravce, alebo to bola Podbrezová. V jednom zápase sme prehrali 5-2, v druhom zápase sme prehrali 3-1, takže tie zápasy si myslím, že nás preverili a tam sa ukázali aj slabiny, ale aj dobré veci, ale myslím si, že dúfam, že sme sa posunuli, aspoň čo sa týka, keď máme loptu na nohe, to znamená, určite si myslím, že sme nebezpečnejší, to znamená, tam sme na tom pracovali, aj či už aj na rýchlosti prihrávok, na intenzite prihrávok, tam sme urobili podľa mňa pokrok. Aj keď sa hralo na umelej tráve, aj keď hovorím, príprave niečo iné a umelá tráva, prírodná tráva niečo iné, ale ja si myslím, že tam sa spravil krok smerom dopredu, čo sa týka smerom do ofenzívy. V defenzíve sa musíme opakujem zlepšiť, pretože dostávame lacné góly a na to musíme pracovať. To sme mali problém aj v jesennej časti. A v neposlednom rade treba povedať štandardné situácie. Tam sa potrebujeme zlepšiť, či už v defenzíve alebo ofenzíve, pretože sami ste videli, že v jesennej časti štandardné situácie rozhodovali alebo častokrát rozhodovali zápasy. Spýtam sa ešte v posledných zápasoch, teda prípravných 3 víťazstvá, na stole ste myslím, že 11 gólov, tak čo sa týka tej produktivity útočnej je to asi v poriadku, tak ako hodnotíte túto časť prípravy? Lebo boli ste teda efektívni. Áno, ale treba povedať, že sme hrali proti treťoligovým mužstvám, takže netreba tie výsledky preceňovať a myslím si, že ešte raz opakujem, preverili na zápasy buď druhá Česká liga alebo prvá liga Slovenska, takže tie treťoligové zápasy bol len doplnok. Pekné, že sme dali veľa gólov, ale opakujem, zápasy druhej ligy a zápasy proti treťoligovým mužstvám sa nedajú porovnať, poviem to tak, ako to je. Dobre, ďakujem. Máte, teba sa môžem spýtať, atmosféra v kabíne, pretože si s tými hráčmi najbližšie, tak ako to bolo na jeseň, ako je to teraz, atmosféra je bojovná. Takže myslím si, atmosféra je celkom dobrá. Veľa hráčov neprišlo, z mesta leta istá partia, takže sa poznáme navzájom.
vieme, kto od koho môže čo očakávať, takže v kabíne isto nie je žiadny problém. Všetci sa tešia na sezónu. Skončila nám vlastne príprava dlhá, takže sme radi, že už ideme do toho zápasového ligového kolotoču, takže po tejto stránke je všetko v poriadku u nás. Ty ako hodnotíš tú prípravu 11 zápasov s kvalitnými supermi, s dobrými supermi, tak... Áno, boli zápasy, boli aj ťažšie, boli aj ľahšie. Tie zostavy sa točili, tréneri skúšali určité možnosti. A takže každý bol vyťažený, myslím si, že rovnako. Každý sa snažil odmakať prípravu, natrénovať, aby sme mohli z toho ťažiť potom v lige. Do týmu pribudli aj niektorí juniori, teda prišli z tých nižších ročníkov. A ako hodnotíš ich príchod, ako sa do toho týmu aklimatizoval? Tak my sme ich prijali ako každého jedného, takže chalani sa snažia odvádzať aj na tréningu 100% roboty. Majú to trošku ťažšie, ale musia sa viac snažiť, možno viac bojovať o ten flek, ale myslím si, že to zvládajú veľmi dobre. No možno ešte z toho pohľadu, ako hodnotíš tú kvalitu tej druhej ligy, pretože ty si na tom ihrisku hráč proti tým hráčom, tak je to proti tej tretej lige veľký rozdiel. Áno, to sme videli aj teraz v posledných zápasoch, že tá tretia liga je možno trošku, že my sme sa vlastne, myslím si, že posunuli a tá druhá liga je na vyššej úrovni ako tretia, takže musíme sa stále zlepšovať. Dobre, ďakujem. A prosím, náš riaditeľ, spýtal by som sa teda k tej práci s mládežou, to znamená aj mládežnícke výbery, máte so sebou tú jesennú časť, tak ako ste spokojní s nimi, prípadne aj s tým tréningovým procesom, samotnými trénermi? Tak hlavnou úlohou mládežníckych musia v Ľubnici je distribuovať hráčov do prvého mužstva, čiže my to tak máme aj prispôsobené. Od 12 do 15 hrávame vlastne najvyššiu ligu, podarilo sa nám teda sa tam dostať aj administratívnym rozhodnutím po rozšírení tej prvej ligy a osobne si myslím, že to veľmi prospelo celému nášmu klubu, pretože naozaj nejakým spôsobom porovnávať sa s najlepšími je to, čo práve náš klub potrebuje. Čo sa týka tej jesennej časti, ja by som sa nerad vyjadroval o spokojnosti, nespokojnosti, jednoducho sme na začiatku nejakej cesty, ktorá je začala na začiatku a naozaj potrebujeme, aby sa tí hráči každý dňom posúvali a ako som povedal, proste pre nás je momentálne najpodstatnejšie, aby sa stabilizovali tie naše kádre v mládeži, aby sme mali naozaj, už nie je to len počet, ale už aj kvalitu. No a samozrejme, aby sme hrali dôstojnú úlohu, hlavne teda v tých žiackých kategóriách, pretože je pravda, že ten šok v prechodu z druhej do prvej ligy bol v niektorých prípadoch dosť veľký, ale musím povedať, že jednoducho tí naši tréneri, ktorí sú tam, robia všetko preto, aby sa to zlepšilo a ja som o tom presvedčený, že v tej jarnej časti to bude ešte lepšie. Samozrejme, dorastenské kategórie je trošku inakšia úroveň, pretože samozrejme tam druhá liga a napriek tomu, že sme teda minulú sezónu skončili prvý, tak administratívnym alebo teda licenčným rozhodnutím sme sa nedostali do prvej dorastenskej ligy. Cieľa zostávajú rovnaké, či už v 19 alebo v 17 jednoducho byť hore a ja si osobne myslím, že máme na to káder, ale stále hovorím, že možno, že nad týmto všetkým ešte stále stojí to, čo tu hovorili aj kolegovia, že chceme tých mladých hráčov posúvať do toho háčka, chceme ísť touto cestou a ja som o tom presvedčený, že keď to bude dobre na spodu, to znamená o tých prípravách, o tých žiakov, tak potom vlastne aj v tom doraste sa tí chalani budú ďalej zlepšovať a nemusíme sa bať o budúcnosť. To je môj názor, že pokiaľ ten klub bude fungovať, ako funguje dnes, tak nemáme sa o čo obávať. Čo sa týka trénerov mládežníckych, máte v klube dostatok, prípadne sú nejako školení alebo nejakým spôsobom vzdelávaní tréneri? Myslím si, že hlavne teda vďaka majiteľovi, ktorý nám ako úseku mládeže dá veľkú voľnosť v tomto, tak treba povedať, že v každej kategórii máme 2 trénerov a toto je obrovský posun, pretože keď chceme posúvať hráčov, tak nemôže byť na 20 hráčov jeden tréner. A toto sa naozaj veľmi zmenilo aj v prípravkách, aj v žiakoch, aj v podstate aj v doraste, kde naozaj na 10-12 hráčov prípada jeden tréner a to je presne to, čo sme chceli. A čo sa týka samotných trénerov, to poviem otvorene. Myslím si, že nikto zo slovenskej ligy ani z akadémie nemá toľko trénerov s licenciami pro a euro a v mládeži, ako máme my v Dubnici. Pretože v podstate okrem kategórií U13 majú všetci tréneri euro a licencie, respektíve pro licencie. A to si myslím, že je jasný znak toho, že je tu dostatočne kvalitná trénerská obec, ktorá tento klub môže posunúť ďalej.
Určite aj zázemie pri výchove mladých hráčov, takže aj to nejako asi zhoduje, lebo máte tu dve umelé trávy, množstvo tréningových plôch, takže je to asi pozitívne. Jednoznačne, ako treba povedať, že za to posledné obdobie sa to tu neskutočne zveladilo a jednoducho my máme vytvorené všetky podmienky na to, aby sme my ako tréneri, ktorí našou hlavnou úlohou je tých hráčov posúvať, máme vytvorené všetky podmienky, či už materiálne, technické, zázemie, máme všetko vytvorené na to, aby sme tých hráčov vychovali. Nám nič nebráni v tom, aby sme tých hráčov mohli posúvať. Čiže či už vedenie, ale vlastne aj celé toto naše okolie pracuje na tom, aby tá výchova sa posúvala ďalej. To znamená, že toto je fakt na špičkovej úrovni a to sme pracovali už aj v iných kluboch a treba povedať, že momentálne nám nič nebráni v tom, aby sme tých hráčov zlepšovali.